sviatkov úspechu nášho prvého pilotného inštruktážneho videa prichádzame s pokračovaním. Boji o prežitie s Tomom a Domom. Takže, s čím sa dnes popasujeme? S vrcholom kulinárskeho umenia, s neopakovateľným jedlom, ktoré rozhozmazlí aj tie najlepšie chuťové bunky, aj tie najmocnejšie jazyčky, s francúzskými zemiakmi. Takže, poďme sa pozrieť na ingrediencie. Budeme potrebovať zeleninku, nejakú tú papriku a paradajky, potom niekoľko párkov, smotanu, maslo, vajíčka a zemiaky. Čiže všetkým, čo sú hladní, teraz ukážeme, ako s tým bojovať, ako s tým zápasiť. A ideme silou mysle nakrájať naše ingrediencie. Sila mojej mysle je veľmi slabá. Veľmi slabá. To bola makačka. Silou mysle máme naše ingrediencie nakrájané, ako ináč. A teraz sa vrhneme do ďalšej časti. Môj kolega Domo sa chopí ingrediencií. Ďalší krok je, vezmeme si zemiačky a masielko. Premiestnime sa k removke. Maslom si potrieme removku pre istotu. Tak zemiaky nakrájame na plátky. Do jednej vrstvy. Takže prvá vrstva zemiakov je za nami. Ďalší krok je, že si vezmeme soľ a posolíme ju. Tak to sme tam dali požehnanie a ideme ďalej. Ďalší krok je, vezmeme si zeleninu. Máme tu papriku a paradajku. Paradajka, Tomášova obľúbená. No. Navrstvíme to. Na to sa teším. Pozrite sa na dokonalé vrstvenie. Ako vo fabrike. Niekedy nechápem, čo robím na Technickej univerzite. Nádhera, nádhera. Čo povieš, môj spolukuchár? Dám tam toho ešte viac, alebo? Ale kľudne pridaj. Paradajok? Nie, paradajok by som tam nepridal. Trošku tej papričky. Paradajky si nechaj na horšie časy. Chvíľu bude z toho šalát. Áno, áno, vidíte, že myslíme na vitamíny v týchto zimných mesiacoch. Je to dôležité. A pokračujeme v kráni zemiakov na ďalšiu vrstvu. A čo si myslíš, neomočíme to? Nie, dnes už močiť nebudeme. No, tak, no, dobre. No, takže, nezabudli sme náhodou na párky. Áno, ďakujem, že tu mám. Tak, prosím ťa, Domo, ako ináč. Dáme si tu párky. Samozrejme do vrstvy, všetko je do vrstvy, na to nesmiete zabúdať. Takže, je to trochu problematické. S nožom od nášho hlavného sponzora Mira. Áno. Myslím, že ako vidíte Denko k tomu. Takže, zase ako vidíte, silou mysle sa to nedá. Je to zdravým vidieckým rozumom. Pokračujeme vo vrstvení. Takže zrekapitulujme si to. Bola tam vrstva zemiakov, štipka soli a zeleninka s párkami. Na poslednú vrstvu sme dali soľ a dve plátky, ten pátok 2 plátky masla. Potom to zakryjeme čarovným poklopom našej removky. Wow. A zapojíme ju do elektriny. Teraz už len čakať hodinu. Takže, vy môžete čakať a my sa ideme venovať našim povinnostiam, ako je rysovanie a tomu podobné činnosti. Takže, smelo do rysovania. Facebook, dobre. Takže,
Naša originál čarovná Removská nám pekne prepeká zemiaky, ktoré sú už vo finálnej fáze. A my si teraz ideme pripraviť vajíčko s mliekom, ktorým polejeme naše zemiaky. Takže na prípravu vajíčka s mliekom potrebujeme 4 vajíčka a nejaké to mlieko. Vajíce. Rafinovane rozbijeme do nejakej nádoby. Tak to sa ti skutku podarilo, Domo. Ďaká tomu. Ďalšie vajce. Výborne, výborne. Takto, dneska nám to ide od ruky. Paráda. Takže potom, čo sme si rozbili naše vajcia, ideme naliať mlieko do nádoby. Trošku sa nám to tu roztieklo. A ideme. Pridáme mlieko. Jaký kentus. Dobre. A použijeme tento rafinovaný nástroj na rozmiešanie. Rafinovanosť. To nástroja spočíva Po vidičke a nožiku. Presne tak, presne tak. Takže myslím si, že už to je vymiešané. A teraz prichádza chvíľa, na ktorú ste určite dlho čakali. Ideme otvoriť čarovnú Removsku, aby sme do nej naliali našu zmes. Pozor, je to veľmi nebezpečné. Touto doma neskúšajte. Zemiačky vyzerajú naozaj úchvatne, kedy ste cítili tú vôňu. V skutku sa budú rozplývať na jazyku. Prichádza veľká chvíľa. Polievame našou zmesou zemiaky. To veľmi nebezpečné. Varenie je totiž zodpovednosť. Zodpovednosť, že máte v rukách ľudské životy, ktoré umrú hladom, ak ich nenasítite. Čiže smes je vyliata na zemiakoch a už len nechať zapiecť. Domo to zase opäť raz dokázali. Podarilo sa nám kuchtiť niečo famózne, niečo úžasné, niečo pre vaše chuťové bunky. Jedlo je naservírované, ako vidíte, môžeme jesť. A nezabudli sme ani na nežnejšie polovičky. K takto pripravenému jedlu si môžete zavolať nejakú tú priateľku, kamarátku, alebo niekoho, kto vám je srdcu milý, niečo, čo vás naplňa. A spolu môžete prežiť nádherné romantické chvíle, ktoré ozvlášnia váš nádherný večer a urobia tú chvíľu nezabudnutelnou. Takže my sa pustíme do nádherného romantického večera spolu s našou učiteľou. Janka, konfliktná. Moc ok. Jedna basen. Super. Romantika. Toto sú najkrajšie chvíle. Pocit z dobre vykonanej práce. Tešíme sa na ďalšie inštruktážne video. Tomo a Domo. Majte sa.